Matka. Jej ruky vždy voňajú novou zvláštnou vôňou. Je to vôňa chleba, teplého koláča a mydla. Tie ruky sú upracované, poznačené vráskami času, pohľadenie nimi je však mäkké a hodvábne. Tie ruky rozdávajú štedro a nezištne. Dávajú istotu, je v nich opora, ktorá pretrváva roky. Vždy, v slnku i v daždi, v tmách i neistote, vždy tu sú, aby pritúlili svoje dieťa, pomohli. Mamina náruč, otvorená náruč hreje pri srdci. Posedenie pri príležitosti Dňa matiek zorganizovali v stredu 15. mája členky a členovia Denného centra seniorov v Brezovej pod Bradlom. Po úvodnom slove vedúcej centra Zuzany Hrajnohovej potešili svojim vystúpením mami a staré mami deti z materskej školy na Budovateľskej ulici. Básňou prispela k sviatočnej atmosfére Alžbeta Fedorová a po občerstvení zahrali seniorkám a seniorom známe ľudové piesne Heligonkári spod Bradla.